Hello everybody. Pred britským parlamentom sa striedalo. Podľa informácií útočník bol najskôr na nefunguje Outlook, tým pádom ani správy, ani nič, takže číta to z mobilky, ako Pálik. Ten pocit, keď ťa zatienia vlastné dcery za 40 sekúnd, ty pracuješ 10 rokov, ale hviezdy sú úplne jasné. A keďže ste chceli viacej Teresky a Mariny, tak ich určite budete vidieť viacej, lebo sú to hviezdy. Čo vám budem hovoriť? Pozor, dnes ideme bez reklamy, bez toho, aby sme prerušovali náš program. Hlavne bude veselo. Láska, povedz hydrometeorologicky. No už vieš povedať, nehambi sa. Tento smejko! Tento malý smil! Porozprávaš? Máš hrozne veľa fanúšikov, Marina. Tí ľudia očakávajú od teba, že dáš niečo do éteru. Už nestačí sa len usmievať a byť pekná. Vieš? A inak všetci hovoria, že vyzeráš ako ja. A neviem, či je to zrovna toto výhra, alebo ako ti to povedať? Čo? Krásavica po tatinkovi. Najkrajšia na svete. Kde máš tú ponožku? Ty... Kde je tá ponožka? Zase toto mama, keď uvidí, tak bude na mňa rozprávať, že toto sa neviem o teba postarať. Jasné, že viem, to je teraz móda. To sú módne trendy. Ty si ikona medzi deťmi, rozumieš? Musíš to tak brať. Všetko negatívne obratiť na pozitívne. Áno? Dohodneme sa tak? Trendsetter, trendsetter, trendsetter. Piatok a ja mám opäť raz znova trošičku čas so svojimi dievčatami, lebo mamina pracuje dneska, pracuje v starej tržnici, kde skoro som nevybral zakrutu, kde je kids akcia pre deti a hlavne pre mamičky. Ideme to tam skontrolovať. Že všetci sa pýtajú, že ako to zvládaš, že takto, že mama, teraz chodíš pomáhať, pracovať, dve deti, všetko s tým spojené. Mám skvelého muža. Toto si chcel počuť, že? Čau. Dobre, daj 20. Ja som pôvodne chcela, že by to šilo, ale to nedám. Vyšite jedného mena, trvá polovina už 40 minút. My máme aj Teresku a Marinu, že? No, máme ruksak. Ruksak máme? Hej, či ukázať. Ja tu robím asi len reklamu, sa mi zdá. To je dá. Vyzerala ako Toto by si mohol vybrať nejakého milá. Hej. Parádne. Je možné, že každú chvíľu mi odfúkne prístroj. Dosť fučí dnes. Marina, dala by si si? Ja viem, že hej. Dala by si si? Not bad. Štvrte na 4 aktuálne, ideme po Teresku do škôlky aj s týmto čevapčičkom malým. Čo som pre teba kúpil? Môžem ti dať lásku, keby si chcela. Jakže nie? Chceš lásku? Čokoládovú? Jak to vyzerá? Taká čokoládová láska.
A? Ty si moja mačička. Tebe to nešlo. Plačíš? Záber. Teda, ty si šikovná, pozor, lebo nabúraš. No teda, Terezi, ty si ale šikovná baba. Ideš sama? Nenabúraš? Toto sú typickí Krnčokovci, kam prídeme, tam jeme. A teraz jeme iné. Chutí ti? No, to je základ. Ale pochvaluje si tu niekto, sa mi zdá. Dobre? No teda. Ani rýža nemusí byť, čo? No, takže tu máš také husté, ako povieš, takú hustú, že? Tak toto je Janica. Janica, ahoj. Janica je hrozne populárna inak. Ja keby som Janica, tak ja akože začnem už úplne nový život. Variť? A začnem variť, aby som bol ako Jamie. A Jamie Oliver inak je váš... toto? Je náš pán vedúci. Je pán vedúci. Áno, vy ho voláte pán vedúci. Pán vedúci, je to náš šéf, nás ambasadorov, ktorí sme vlastne po celom Slovensku a po celom svete. Hej, a čo budeš variť? Polievku. Akú? Akú? Túto polievku. Hráškovú? Hráškovú. A tá ti chutí? Že ona ti ide pomáhať. Vysoko to nedočiahne, ale za chvíľku to bude. Toto je exkluzívna služba. To mali dneska vlastne deti na obed, vieš? No teda. Taký jemný obed máte. Jemný obedík. Kto tam má ten pálček v ústach? Hrášková Tereska? Ty si jedla hrášok, ty si hrášková. Bol to dlhý deň, ďakujeme veľmi pekne, že ste sledovali ďalšie video Krnčokovcov. Ideme už spať, piatok večer, najvyšší čas. Díky moc a sledujte aj predošlé videá a aj tie ďalšie. Tak sa asi robí to promo nejako na záver? Neviem, máme sa čo učiť. Ajoj, zakývaš? Ajoj.